Nakoľko reálna je hrozba vojenského útoku na Ukrajinu? A malo by Slovensko pomôcť svojmu východnému susedovi? Aj tieto témy budeme skloňovať s našim hosťom Relácie ide o pravdu, Jurajom Marušiakom, publicistom, historikom, politológom, ktorý pracuje v Ústave politických vied Slovenskej akadémie vied. Vitajte. Dobrý deň. Pán Marušiak, takže nakoľko podľa vás je tá hrozba vojenského útoku skutočne reálna na Ukrajinu? Myslím, že dnes je to naozaj veľmi ťažké povedať. Určite istá pravdepodobnosť tam je, čo vyplýva samozrejme aj z tej koncentrácie ruských vojsk okolo územia Ukrajiny. To je zrejme, určite súvisí to samozrejme aj s tým celkovým napätím medzi Ruskom a Západom, najmä po vznesení vlastne takých vyslovene ultimatívnych až arogantných požiadaviek Ruskej federácie adresovaných Spojeným štátom americkým, ale aj Severoatlantickej aliancie. Môžeme samozrejme debatovať nielen o tom, či Rusko je pripravené na takúto vojnu, ale aj aký by ten konflikt mal byť, ako by takýto konflikt mohol vyzerať. Podľa počtu vojakov, ktorí sa nachádzajú na teda tých rusko-ukrajinských hraniciach, prípadne na Kryme, možno dedukovať, že asi nebude, aspoň zatiaľ nie je pravdepodobný rozsiahlý masívny útok, ktorý by chcelo Rusko obsadiť celé územie Ukrajiny. Jednoducho ten počet vojakov by na to nestačil, pokiaľ sa samozrejme nespoliehajú na nejaké sily vo vnútri Ukrajiny, ktoré by im pomohli. Ale je možné si predstaviť napríklad nejaký lokálny konflikt, napríklad na Donbase, ktorým by, povedzme, rozšírili územie týchto separatistických regiónov, či už napríklad o pobrežie Azovského mora, alebo že by ďalej Rusko expandovalo na územie, na čiernomorské pobrežie Ukrajiny, až prípadne po hranice Ukrajiny a Podnesterska. To je vlastne taká asi už extrémna predstava. V každom prípade Rusko je nespokojné napríklad s tým, že Ukrajina odmieta zásobovať Krym vodou, keď Krymský polostrov má práve s tým nedostatkom vody veľké problémy. Takže toto môže byť jeden z takýchto možných scenárov. Samozrejme, môžeme si predstaviť aj nejaký rozsiahlejší konflikt, ale nemyslím si, že toto je zatiaľ pravdepodobné. Druhá vec je, že zrejme celkovou touto koncentráciou vojsk a tými ultimátami adresovanými aliancii a Spojeným štátom americkým Rusko sleduje o mnoho väčšie ciele ako nejaké lokálne ciele na Ukrajine. Rusko chce dať najavo, že si žiada, aby bolo považované za aktéra číslo 2 minimálne na rovnocenej úrovni so Spojenými štátmi americkými v otázkach bezpečnostných a vlastne nejakým spôsobom žiada nanovo definovať svoje vzťahy so Západom. A čo je, tu je charakteristické, že vlastne všetky svoje požiadavky adresovalo nie Európskej únii, ktorú zrejme ako aktéra medzinárodných vzťahov Rusko neuznáva, nerešpektuje, ale práve Severoatlantickej aliancii a Spojeným štátom americkým. Čiže tu jasne definuje, koho Rusko považuje nielen za protivníka, ale aj za partnera. Je, nakoľko je možné alebo reálne aj tá požiadavka, ktorú Kreml opakuje a chce na ňu odpoveď, istým spôsobom chce vrátiť ako keby čas späť a upratať nanovo časť Európy, najmä východnú časť, ešte spred obdobia rozširovania Severoatlantickej aliancie. Je toto vôbec reálne? O tom to diskutovať? Myslím si, že v Kremli vôbec ani nepočítali s tým, že niekto s nimi o tomto bude diskutovať. Prečo to potom vyslovujú? Pretože zrejme sa za tým skrývajú ešte iné ďalšie požiadavky. Napríklad? A túto definovali možno nejaký svoj
maximálny program, teda maximálne ciele a maximálne nejaké také strategické dlhodobé ciele. Samozrejme, že ak by toto Severoatlantická aliancia prijala, ak by o tom bola ochotná čo len diskutovať, vlastne by znamenalo, že Severoatlantická aliancia rezignuje na svoju suverenitu a rezignuje aj na suverenitu štátov, ktoré sa v prospech členstva v aliancii dobrovoľne rozhodli. Hej, všetky vlády členských štátov Severoatlantickej aliancii bez ohľadu na to, či, čo si o týchto vládach v našom regióne myslíme a aké sú kvalitné, sú to stále ešte legitímne, demokraticky zvolené vlády. Suverénnych štátov, ktoré sa rozhodli pre členstvo v Severoatlantickej aliancii dobrovoľne a takisto za členstvo v aliancii hlasovali aj strany, ktoré v súčasnosti mnohé z nich kritizujú alianciu, ale nespochybňujú zatiaľ ešte stále členstvo v tejto aliancii. Takže takéto prijatie takéhoto ultimáta je neakceptovateľné ani pre európskych členov aliancie, aj pre Spojené štáty americké, aj samozrejme pre dotknuté krajiny. Hovoríte teda, že to by istým spôsobom bolo to maximum, ktoré bolo položené na stôl, ale niekde zrejme existuje aj pre Kreml tá optimálna, ten optimálny variant, čo by mohli dosiahnuť menej a boli by spokojní. To teraz je ťažko povedať. Podľa mňa napríklad tie požiadavky obsahujú istú povedzme redukciu zbraní, napríklad rakiet stredného doletu alebo balistických rakiet stredného doletu, čo sú dva odlišné druhy správ, ktoré proste, že by došlo k nejakým spôsobom k odputaniu síl. Na druhej strane Ruská federácia nekonkretizuje, aké kroky by recipročne urobila ona. Dokonca tie návrhy neobsahujú ani nejaké také ustanovenia, že by sa Rusko zrieklo akékoľvek možnosti napríklad vojenského útoku na Ukrajinu. Na tieto všetky ciele potom prečo používa práve ten problém s Ukrajinou? Je to len prostriedok? Asi nie je to len prostriedok. Ukrajina je momentálne naozaj teda arena aj geopolitického súperenia. Nemôžeme sa tým sa tajiť, že je. Na druhej strane aj súčasná zahranično-politická orientácia Ukrajiny vyplýva z rozhodnutia legitímnych politických elit. Aj Petro Porošenko a predtým samozrejme aj Viktor Janukovič, ktorý hovoril o európskej orientácii Ukrajiny až do roku 2013. Petro Porošenko, aj terajší prezident Volodymyr Zelenský jednoznačne teda definovali zahranično-politickú orientáciu Ukrajiny, aj keď trebárs Janukovič pred tými 8 rokmi odmietal možnosť členstva v Severoatlantickej aliancii. Druhá vec je, že vlastne neexistuje v aliancii nejaký ani plán, ani nejaký program, ktorý by zmenil súčasnú úroveň vzťahov medzi alianciou a Ukrajinou. Že by sa stala členom napokon. Veľká časť európskych členov aliancie, takých dosť kľúčových, ako je Nemecko alebo Taliansko, túto možnosť odmietajú. Takže nebola ani táto otázka vlastne nastolená ako téma, ktorá by sa mohla dostať na program dňa. Čo hovoríte na taký tiež extrémny scenár, ktorý sa objavil v zahraničných médiách, ale mnohí odborníci ho odmietli ako úplne nereálny, že sa bude Rusko a Putin snažiť odstaviť legitímnu vládu v Ukrajine za pomocou nejakých sabotérov v tejto krajine a postaví bábkovú vládu bábkového premiéra. Je to skutočne science fiction? No, tu som takto. Určite Rusko by si želalo na Ukrajine inú vládu. Hej, to, o tom nemusíme mať pochybnosti. Samozrejme, isté očakávania boli v Moskve spájane s nástupom nového, terajšieho teda ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Ten hovoril, že dokáže
cestou rokovaní vyriešiť konflikt v Donbase, že teda nejakým spôsobom bude reintegrovať Donbas a teda tie odštepenecké provincie do územia Ukrajiny. Po týchto dvoch rokoch jeho pôsobenia je zrejme, že vlastne sa dostal vo vzťahu k Rusku na veľmi podobnú pozíciu ako jeho predchodca. Napokon Ukrajina v podstate rezignovala nejakým spôsobom na reintegráciu týchto regiónov s tými vládami, ktoré tam majú do svojho územia. Lebo to by fakticky pre Ukrajinu znamenalo niečo ako Bosnu. V podstate by tieto dve republiky, Donecka a Luhanska, mali niečo ako právo veta v zahraničnej politike Ukrajiny a vlastne bola by to aj po tých rokoch vojnových konfliktov pre Ukrajinu obrovská ekonomická záťaž. To je vlastne aj samozrejme v súčasnosti pre Rusko veľká záťaž, pretože tieto regióny sú zničené. V podstate aj keď v minulosti Donbas predstavoval naozaj jeden z najvýznamnejších takých tromfov ukrajinskej ekonomiky, dnes je tento región fakticky vojnou zničený a jeho obnova by si vyžadovala veľké prostriedky. Druhá vec je, že ale tým, že sa nepodarilo integrovať Donbas do Ukrajiny a otrhnutím Krymu, v podstate Rusko veľmi na Ukrajine stratilo nielen v dôsledku toho, že sa veľká časť obyvateľstva už nielen na západe alebo v centrálnych oblastiach krajiny, ale aj na juhu a na východe postavila proti Rusku a dnes prevažuje počet stúpencov členstva v aliancii nad počtom odporcov veľmi výrazne a v podstate len málo nejakých relevantných politických síl na Ukrajine si predstavuje budúcnosť Ukrajiny ako krajiny, ktorá je v nejakom spojeneckom alebo ekonomickom zväzku s Ruskou federáciou. Druhá vec je, že vlastne otrhnutím Krymu a práve vývojom na Donbase sa aj zmenšila šanca vytvoriť nejakú proruskú politickú reprezentáciu, pretože vlastne v týchto regiónoch sa jednoducho nekonajú voľby. Hej? Takže nekonajú sa voľby do ukrajinského parlamentu. A práve teda Donbas a Krym boli takými najsilnejšími bázami volebnej podpory strany regiónov a predtým iných proruských orientovaných síl, napríklad komunistickej strany. To dnes na Ukrajine nie je. Takže áno, určite si Moskva žela takú nejakú proruskú vládu. Lenže v tejto súvislosti sa aj v tej správe, ktorá prešla médiami, spomínali mnohé mená politikov, ktorí po roku 2014 skončili v Moskve. Ich politický výtlak na Ukrajine je veľmi slabý, dokonca nemajú podporu ani v týchto separatistických republikách. Dokonca keď sa tieto regióny ako Donecká a Luhanská ľudová republika vytvárali, tak jednoznačne sa dištancovali práve od Viktora Janukoviča a od väčšiny politikov zo strany regiónov. A je tam aj medzi teda tými elitami spred roku 2014 a súčasnými elitami v týchto regiónoch veľká, fakticky úplná personálna diskontinuita. Jedinou takou významnejšou tvárou bol poslanec Oleg Cariov, ktorý sa vyhlasoval za prezidenta, za hlavu Novoruska, ako z nejakej federácie týchto dvoch odštepeneckých kvázi republik. A dnes o ňom prakticky vôbec nepočuť, čiže odišiel z reálnej politiky a sú tam úplne iní predstavitelia. Takže neviem si naozaj predstaviť, že by s tými ľuďmi, ktorí boli v tejto správe spomínaní, mohla Moskva vytvoriť akúkoľvek legitímnu vládu na Ukrajine. A ak by to aj chcela, tak by ich museli tam doviesť doslova, že na tankoch. Hej. Takže ak by chceli naozaj vytvoriť nejakú pučistickú vládu na Ukrajine bez toho, že by vojensky
zasiahli, tak by sa museli obrátiť na úplne iné osobnosti. Možno, že nejaký taký sú, ktorí by to boli ochotní urobiť, ale neviem si predstaviť, že akú šancu by mali získať aspoň čiastočnú legitimitu, ktorá by sa neopierala o ruskú vojenskú pomoc. Poďme do reálu, čo je v týchto dňoch úplne jasné. Najprv povedzme to, že teda veľký počet vojakov na hraniciach s Ukrajinou. Ďalšia vec, ruské lode na cvičení v Baltskom mori. Ďalšie cvičenie sa pripravuje pri Írsku. Ďalšie cvičenie by malo byť koncom januára v Bielorusku. Američania hovoria o tom, že majú 5000 vojakov v pohotovosti, ktorých môžu poslať smerom do východnej Európy. Ale za týmto všetkým stále sa skloňuje slovo diplomacia a prebiehajú diplomatické rozhovory najmä v Ženeve, a to síce medzi Američanmi a Rusmi. Európska únia zatiaľ si iba telefonuje s americkým prezidentom. Má ešte stále v týchto momentoch význam rokovať a používať diplomatické nástroje? Samozrejme. Určite jednoznačne diplomacia musí byť na prvom mieste a zbrane musia buď mlčať, alebo to je ideálne a to je najdôležitejšie, alebo teda byť používané a vstupovať do tohto procesu až na poslednom mieste. Aj keď samozrejme otázka vojenského potenciálu je určite veľmi dôležitým faktorom všetkých negociácií. Aj tu môžeme pripomenúť možno aj taký Stalinov výrok v súvislosti s nejakým negociačným potenciálom Vatikánu, že koľko divízií má pápež. Hej. To je, čiže určite vojenský potenciál tiež zohráva dôležitú úlohu, ale samozrejme svet je v súčasnosti o mnoho komplexnejší, o mnoho viac previazanejší aj čo sa týka ekonomických vzťahov, čo sa týka sociálnych väzieb, čo sa týka povedzme aj dialogu kultúr. A teda otázky vojenskej bezpečnosti nie sú teda jediným a výlučným bezpečnostným faktorom. Ani nemôžu byť jedinou témou v vzájomných vzťahoch medzi štátmi vo svete. Ale zdá sa, že doteraz tie kolá rokovaní neboli úspešné, neposunuli sa ďalej, hoci sa menili aj tie osoby a obsadenie. Začalo sa vysoko postavenými administrátormi z americkej administratívy, skončilo naposledy to pri ministroch zahraničných vecí. Kam to až môže dôjsť? Hovorí sa o tom, teda bola ministerka novej nemeckej vlády v Moskve, a hovorí sa o tom, že sa pripravuje stretnutie Macron-Putin. Kde to môže ísť, až do akých poschodí, aby sa to vlastne úspešne vyrokovalo? No to je ťažko povedať. Určite si viem predstaviť aj stretnutie Bidena s Vladimírom Putinom. Ja si myslím, že práve aj Rusko, keď túto hru rozohralo, jednakže počítalo s tým, že takto nakoncipovaný návrh dohôd tá druhá strana nepríjme. Pretože ak by predpokladali, že naozaj toto sa môže stať základom pre nejaké rokovania, tak by tieto dokumenty nezverejnili vopred ešte predtým, ako sa so svojimi partnermi stretli. Hej, to sa v diplomatickom svete takto nerobí. Čiže možno viem si predstaviť, že po týchto rokovaniach, napínaní sily, prídu ešte nejaké ďalšie rokovania, ktoré budú reálnymi rokovaniami. Na najvyššej úrovni možno. Možno na najvyšších úrovniach, neviem teraz povedať. Samozrejme, je veľmi dôležité, že zatiaľ teda európski aktéri, aj Európska únia, európski politici sú v pozadí, aj predovšetkým teda tá komunikácia prebieha na úrovni medzi Ruskom a Spojenými štátmi americkými, medzi Ruskom a Severoatlantickou alianciou. A samozrejme je a bude veľmi dôležité, aby Európa takisto bola aktérom týchto debát. A
aby teda Európa, Európska únia pochopila, že musí vystupovať tiež ako geopolitický aktér. Otázka je samozrejme, do akej miery môže vystupovať samostatne vo vojensko-bezpečnostných otázkach. Tu vyzerá, že samozrejme nemôže, ale nech budú vzťahy medzi Ruskom a Západom akékoľvek, tak budú prebiehať práve na európskom kontinente. Európa bude riešiť všetky dôsledky aj prípadnej vojny s Ukrajinou, nejakej ekonomickej roztržky s Ruskou federáciou. Rusko je piatým najväčším obchodným partnerom Európskej únie. Na druhej strane Európska únia je hlavným, prvým obchodným partnerom Ruskej federácie. Keď to hovoríme, tak samozrejme spomedzi štátov, jednotlivých štátov je v zahraničnom obchode Ruskej federácie na prvom mieste Čína. Hej, to o tom netreba pochybovať. Ale Európska únia predstavuje spolu približne 36-37% objemu zahraničného obchodu Ruska. Takže určite tie reálne a najväčšie záujmy Ruska sa nachádzajú v Európe. Preto celkovo s tým ako kolektívnym západom, ako sa to v súčasnosti hovorí, Rusko udržiava, ak tam zarátame aj Spojené štáty americké, ak tam zarátame Kanadu, Austráliu, s ktorými až také intenzívne vzťahy Rusko nemá, ale napríklad Japonsko, Južnú Koreu, tak vychádza to, že pomaly 60% obchodu Rusko realizuje so štátmi, ktoré sú v viac alebo menej tesnejšom spojeneckom zväzku so Spojenými štátmi. Čiže tie pripravované sankcie prípadné, o ktorých sa hovorí teraz zatiaľ len za zatvorenými dverami, by mohli vážne oslabiť Rusko? Tak treba si uvedomiť, že samozrejme takýto nejaký konflikt by oslabil všetkých. Hej, nemôžeme si myslieť, že my by sme z toho vyšli bezbolestne. Už len vzhľadom na našu energetickú závislosť. Ale takisto samozrejme prerušenie vzájomných obchodných vzťahov by tiež a veľmi brutálne postihlo Ruskú federáciu. Ďalšia vec je, že ruské vládne orgány a inštitúcie veľmi dôsledne už dlhodobo študovali, aký dopad by mohli mať tie najprísnejšie sankcie voči Rusku, na ruskú ekonomiku. A Rusko urobilo aj v priebehu posledných rokov viaceré kroky, ktoré smerujú k zníženiu jeho závislosti od Západu. Či už je to napríklad budovaním, povedzme, energetických prepojení s Čínou, ale napríklad aj zvýšením devizových rezerv. Od roku 2015 sa devizové rezervy Ruska zvýšili o približne, neviem, 60 či koľko percent. Je to veľmi výrazný nárast. A ak v minulosti to jadro rezerv tvorili západné meny, čiže euro a dolár, tak v súčasnosti stále sú samozrejme dôležitou súčasťou devizových rezerv aj doláre, aj eura. Ale objem zlata prevýšil objem dolárov v týchto rezervách. To je jedna vec. Druhá vec je, že Rusko časť týchto rezerv vlastne udržiava v čínskych juanoch. To znamená, že áno, Rusko sa snaží znížiť tú svoju závislosť na amerických dolároch, ako to vzniklo ešte na konci 80. rokov, na začiatku 90. rokov, keď sa aj celkovo ruské obyvateľstvo, ruská ekonomika preorientovali na doláre, pretože nemali dôveru v stabilitu domácej meny. Tá situácia už dnes neplatí. Rusko je dnes samozrejme niekde úplne inde, ako bolo v 90. rokoch. A naozaj snaží sa teda o väčšiu nezávislosť od Západu. Vráťme sa ešte k Európskej únii. A síce na jednej strane sú členské štáty jednotné v postoji voči suverenite Ukrajiny a nedotknuteľnosti jej územia, ale na druhej strane
je to možno veľmi taký drsný výraz, ale sú potichu také rozdelené tie členské štáty. A myslím tým samozrejme najmä Nemecko. Už som spomenula, že ich ministerka zahraničných vecí bola síce v Moskve, ale nič zásadné, by som povedala, nevybavila. Poďalšie, nová vláda sociálnych demokratov zrejme nepoužíva taký jasný slovník voči Putinovi, ako to bolo za čiast Angely Merkelovej. Prečo to tak je, že istým spôsobom sa veľmi jasne ako krajina nevyjadrili ani čo sa týka politickej podpory Ukrajiny, ani čo sa týka vojenskej podpory Ukrajiny. V čom to je? A navyše, ak som spomenula, sa pripravuje možno návšteva, stretnutie Macron-Putin. Prečo sa nepripravuje stretnutie Scholz-Putin? Je to istým spôsobom aj snaha možno francúzskeho prezidenta v čase po odchode Merkelovej zaujať nejaké dôležité pozície za Európsku úniu v tomto? Asi, hej. Samozrejme, treba si uvedomiť, že nová nemecká vláda je pri moci iba krátko, ale negeneralizoval by som tak, akože, že post-merkelovské Nemecko je ústretovejšie voči Ruskej federácii. Tá vládna koalícia nie je vôbec jednotná vo vzťahu k Rusku. Tým samotní sociálni demokrati, teda Scholz napríklad podporuje aj dokončenie Nord Stream 2 a jeho uvedenie do prevádzky, tak treba zelený alebo slobodní demokrati sú voči Rusku o mnoho kritickejší. Ešte možno aj kritizovali vlastne v minulosti vládu Angely Merkelovej za príliš ústretový prístup. Takže netreba jednoducho Nemecko nejako hádzať cez palubu a určite, ak má existovať nejaký spoločný európsky postup, tak si neviem predstaviť, že by Európania postupovali proti Nemecku. Hej. A Nemecko samozrejme nepreferuje vojenské riešenia. Nemecko bolo lídrom v takýchto situáciách. Áno. Ja myslím, že Nemecko skôr či neskôr do tejto debaty vstúpi a práve vstúpi ako taký nejaký líder Európy. Ja si myslím, že skôr Macron či neskôr... Macron to nebude. Možno v spolupráci s Macronom, ale Macron má teraz obdobie pred prezidentskými voľbami. V podstate aj celé toto vyhrotenie situácie prebieha vlastne v čase, keď bolo načasované aj Ruskou federáciou. Možno práve v takom momente, keď v Nemecku dochádza k striedaniu stráží, Francúzsko čakajú prezidentské voľby, kde Macrona ohrozujú kandidáti, ktorí by mohli naozaj zmeniť vzťah Francúzska k Ruskej federácii. A napokon samozrejme aj Bidenová administratíva po roku vládnutia je vnímaná v Amerike veľmi kriticky ako neúspešná. Rusko generálne dáva najavo, že považuje súčasné vedenie Spojených štátov za slabé, za málo kompetentné a argumentuje pritom aj tým, ako Američania, akým spôsobom Američania opustili Afganistán. Takže Rusko naozaj považuje v súčasnosti Západ za slabého aktéra, ktorý a chce možno využiť práve túto situáciu. Na druhej strane aj Ukrajina nie je v nejakej zavideniahodnej situácii. Ona samozrejme nebola v zavideniahodnej situácii nikdy od momentu svojho vzniku. Ale v súčasnosti napríklad tiež po viac než 2 rokoch vládnutia prezidenta Zelenského narastá s ním nespokojnosť. Vládna strana Sluha ľudu sa rozštiepila. Jeho postupne od Zelenského odchádzajú jeho aj donedávna veľmi blízki spolupracovníci ako Dmytro Razumkov. A takisto napríklad odišiel minulý rok dlhoročný minister vnútra Arsenij Avakov. To znamená, že ani aj isté pohyby vidno vlastne v silových zložkách na Ukrajine. Takže Rusko sa snaží využívať takúto situáciu. Navyše Európska únia je teraz ochromená, európske štáty sú ochromené energetickou krízou, rastom cien energetických surovín ako ropa a zemný plyn, ale aj elektriny.
Čiže v takejto situácii samozrejme možno Putin vycítil príležitosť vrátiť do hry Rusko ako už nielen regionálnu veľmoc, ale aj globálneho aktéra. Ako tieto jeho snahy môžu ovplyvniť jeho postavenie doma v Rusku? Aké sú nálady tam verejnosti? Platí to, že Rusi si stále myslia, teda, že sú veľmoc a všetko, čo sa takéto témy týka, veľmi úprimne podporujú? Keď Vladimír Putin v roku 2014 anektoval Krym, tak tá eufória v Rusku bola z toho naozaj veľká. To znamená, bolo naozaj posilnilo to jeho legitimitu, práve to heslo Krym náš bolo dlhé roky takým stabilizačným faktorom v ruskej politike a dokonca to vlastne s týmto krokom sa viac alebo menej stotožnili aj mnohí opoziční politici. To znamená, vlastne len málo kto sa v Rusku postavil práve proti tejto eufórii z pripojenia Krymu. Donbas už takúto eufóriu nevyvoláva, pretože predsa len aj sa odtiaľ vracajú dovolenkári a vracajú sa teda v cínových truhlách. Ďalšia vec je, že kým Krym naozaj mohol, je istým symbolom vojenskej moci Ruska, tak Donbas takýmto symbolom nie, Donbas nespája so sebou žiadnu nejakú emocionálnu alebo proste symbolickú hodnotu pre Rusov. Druhá vec, samozrejme, že medzičasom aj tá eufória už odpadla, pretože opadla, pretože Rusov trápia aj iné každodenné problémy. To je síce je faktom. Druhá vec je, že moment ohrozenia spravidla vždy spája obyvateľstvo štátov a integruje ich okolo vládnych predstaviteľov. Takže, čiže v žiadnom prípade nemôže Putin doma stratiť? Tak môže stratiť v prípade nejakého neúspechu. To znamená, že Putin bez ohľadu na to, ako to všetko dopadne, potrebuje priniesť domov nejaký úspech. Potrebuje povedať, aha, vidíte, toto sme dosiahli, sme zase veľkí, sme nejakým spôsobom úspešnými a rešpektovanými aktérmi. Takže bez ohľadu na to, aké budú tieto jednania prebiehať, určite bude chcieť a potrebovať Putin niečo, s čím bude môcť domov prísť, predstúpiť pred verejnosť, že pozrite sa, čo sme dosiahli. Poďme krátko ešte na Slovensko. Ukrajina je náš východný sused, veľmi významný. Možno si to niekedy tak ani mnohí neuvedomujeme. Ale teraz je doslova, to by som povedala, veľmi blízko nás, čo sa môže udiať. A podľa niektorých analytikov Slovensko príliš mlčí. Na druhej strane aktivizujeme sa veľmi v Európskej únii. Minister zahraničných vecí stále zdôrazňuje diplomáciu ako najúčinnejší prostriedok na vyriešenie situácie. Ale čo sa týka pomoci Slovenska, zatiaľ sme nič také nepočuli. Popri tom napríklad Holandsko poslalo 2 bojové lietadla F-35 do Bulharska, Dánsko vojenskú loď do Baltského mora. Takisto stíhačky F-16 do Litvy. Podobný krok pripravuje aj Španielsko, Česko, delostreleckú muníciu a protitankové a protiraketové strely Litva, Estonsko poslali na Ukrajinu. Slovensko zatiaľ nič. Je to problém alebo je to v poriadku? Bola aj v útorok bezpečnostná rada, ktorá nič takéto neoznámila. V každom prípade Slovensko by malo jasne vyslať signál, že nesúhlasí s akýmkoľvek násilným riešením situácie vo svojej bezprostrednej blízkosti. Samostatne, ako autonómna krajina. Napríklad Nemecko urobilo gesto smerom k Ukrajine, prislúbilo napríklad vyslanie poľnej nemocnice. Nemyslím si, že aj tie kroky, ktoré robia iné západné štáty, aj napokon aj to vyhlásenie Joea Bidena o uvedení do pohotovosti, koľkých
5 tisícok vojakov alebo to vyslanie nejakých lodí do Európy a tak ďalej, veľmi výrazne môže zmeniť bojovú situáciu. Toto má skôr taký, by som povedal, symbolický význam. Dôležité je, že aj tie zbrane, ktoré odišli na Ukrajinu, sú zbraniami obrannými. To znamená, nemôžu byť interpretované ako niečo, čím by mohli Rusko ohroziť, čo podľa mňa je správne. A naozaj ako jednak ruská verejná mienka je istým spôsobom masírovaná tými predstavami o hrozbe nejakého útoku na Rusko. Myslím si, že nikto súdny, nikto zdravo rozmýšľajúci by si toto nedovolil, ani by to o tom neuvažuje, že by mohol niekto zautočiť na Rusko. Ale na druhej strane samozrejme aj tá historická skúsenosť Ruska z dvoch svetových vojen vyvoláva u nich obavy, že keby sa Ukrajina stala členom aliancie a keby tam boli umiestnené napríklad jadrové zbrane, tak samozrejme je to len niekoľko 100 kilometrov od Moskvy. Takže ten strach samozrejme takýto môžu mať. Dôležité je, ak by napríklad došlo naozaj k takej nejakej dohode, ktorá by vylúčila z Európy alebo zredukovala v Európe možno potenciál vzájomného ohrozenia, vzájomného zničenia, ale zároveň by obsahovala aj, vytvorila aj bezpečnostné garancie pre Ukrajinu, tak to by mohlo byť optimálne riešenie, pretože reálne na západných hraniciach Ruska, teraz nemyslím Kaukaz, ale myslím západné hranice, od roku 1990 naozaj Rusko nikto nenapadol, hej, ale z opačnej strany takéto útoky boli. Takže Slovensko, ako postupuje zatiaľ Slovensko? Minister obrany Jaroslav Naď nechcel po bezpečnostnej rade nejak komentovať konkrétne kroky, ktoré by sa diali po prípadnom vojenskom útoku. Ja si myslím, že čo som sledoval tú tlačovú konferenciu, tak Slovensko sa snaží skôr krotiť nejako tie emócie. Hej, pôsobiť skôr ako taký nejaký pôsobiť skôr upokojujúcim dojmom, čo myslím si, že zatiaľ je správne. Hej. Na jednej strane samozrejme treba ukázať aj možno silu, čo Slovensko zase, buďme realisti, až takú veľkú silu nemá. Na druhej strane, ale treba byť, to Slovensko potenciál má byť tým aktérom, ktorý bude pôsobiť skôr na tej strane rozumu, na strane upokojenia emócií a diplomacia, myslím si, že je naozaj veľmi dôležitá. Slovensko aspoň donedávna udržiavalo dobré vzťahy aj s Ruskom, aj s Ukrajinou a možno v tomto smere by mohlo pôsobiť aj naďalej. Samozrejme, pokiaľ nebudú prekročené isté červené čiary, čo dúfajme, že teda naozaj nebudú. Spojené štáty, Veľká Británia, napokon vraj podľa najnovších informácií Austrália stiahli svojich diplomatov z Ukrajiny vzhľadom na zvýšené nebezpečenstvo pre nich a pre ich rodiny. Európska únia naopak hovorí, že je to prískoro. Slovensko to veľmi podporuje a mnohí európski predstavitelia hovoria o tom, že na Ukrajine treba zostať. A to hovorí aj ukrajinská administratíva. Že je dobré, ak tam je toto diplomatické zastúpenie vzhľadom na to, ako sa tá situácia môže ďalej vyvíjať. Postupujeme správne? Ako aj minister Korčok podporuje toto? Ja si myslím, že postupujeme správne. Na sťahovanie diplomatov a evakuáciu rodín diplomatov je zatiaľ podľa mňa dosť času a netreba situáciu vyhrocovať na ostrie noža, kým sa sama nevyhrotí. Netreba tomu pomáhať, netreba vyvolávať nejakú vyslovene vojnovú psychózu. Ešte jedna otázka. Mnohé krajiny na tom východnom krídle Severoatlantickej aliancie, Poľsko, Pobaltské republiky, Bulharsko, práve žiadajú na to, aby posilnilo svoje pozície na tejto línii. Slovensko sa zmieta v diskusii o obrannej zmluve z USA.
kde vlastne sa môžeme ocitnúť v tejto situácii, keď my možno budeme jediní, ktorí takýto názor nedajú najavo alebo ho nevyslovia. Bude to chyba? Takto je, samozrejme, tu si treba uvedomiť, že najmä Poľsko a pobaltské štáty majú veľmi konkrétne skúsenosti s Ruskom, historické tragické skúsenosti. Čiže pre tieto krajiny je to nielen teda nástroj nejaký vnútropolitický nástroj, ale napríklad Poľsko očakáva, že ak by teda došlo napríklad k vybudovaniu pozemných základní v Bielorusku a došlo by teda k vojne na Ukrajine v plnom rozsahu, lebo však tá vojna tam prebieha, ona od roku 2014 sa neskončila, tak napríklad Poľsko očakáva, že práve by sa zvýšila jeho geopolitická váha tým, že by v Poľsku boli umiestnené základne Spojených štátov. A samozrejme, tým pádom, že by sa Poľsko stalo nejakou obdobou západného Nemecka počas studenej vojny. Čiže to je neporovnateľné. Čiže je to neporovnateľné. Samozrejme, pokiaľ by ale prebiehala vojna naozaj v susedstve, bezprostrednom susedstve Slovenska, tak myslím si, že skôr či neskôr by sme sa museli nejakým spôsobom vyjadriť aj k tejto otázke prítomnosti vojsk Spojených štátov. A ak sme teda členmi aliancie, a zrejme by sme s tým skôr či neskôr, a bez ohľadu na to, ktorá vláda by tu bola, že by s tým súhlasili. Aj opozícia. Opozícia, no to bude samozrejme, to určite bude to predmetom veľmi silného politického konfliktu. Na druhej strane je faktom, že áno, aj za predchádzajúcej vlády sa pripravovala táto zmluva bez ohľadu na to, čo súčasná opozícia rozpráva. Ďakujem veľmi pekne historikovi, politologovi, publicistovi Jurajovi Marušiakovi zo Slovenskej akadémie vied, že takto dôsledne a veľmi podrobne komentoval situáciu na ukrajinsko-ruských hraniciach. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Dovidenia.